Bratia a sestry, všetkých vás vítam v Božom chráme, najväčší sviatok nášho liturgického cirkevného roka. Máme opäť krásne ráno, tak som si uvedomil, keď som videl namrznuté na aute, že chladnejšie ako na Vianoce. No ale nám to nevadí, samozrejme, a nevadí nám to nielen preto, že deň je už oproti Vianociam o 4 hodiny dlhší, ale najmä preto, že oslavujeme tajomstvo Ježišovho víťazstva a táto vec dotýka v prvom rade nášho vnútra a našej cesty k Bohu. Ale keďže žijeme aj telom, tak v úvode tejto bohoslúžby požehnáme pokrmy pre tých, ktorí si sem doniesli a samozrejme tak trošku na diaľku symbolicky aj pre vás všetkých doma. Modlíme sa. Pane Ježišu, po svojom vzkriesení si sa zjavil svojim učeníkom a jedol si s nimi. Aj nás pozývaš k svojmu stolu na sviatostnú hostinu. Prosíme ťa, daj, nech sú nám aj tieto pokrmy znamením tvojho požehnania a tvojej lásky. Príjmi pozvanie do našich domov. Zostávaj s nami a daj, nech stále pociťujeme tvoju prítomnosť a tvoje požehnanie. Posilňuj v našich domoch vzájomnú lásku, ktorá pramení z tvojho veľkonočného víťazstva nad smrťou, zlom a hriechom. Priveď nás všetkých na nebeskú hostinu, kde žiješ a kráľuješ na veky vekov. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ráno prvého dňa v týždni, ešte za tmy, prišla Mária Magdalena k hrobu a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k inému učeníkovi, ktorého mal Ježiš tak rád, a povedala im: odniesli Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Peter a ten druhý učeník sa zobrali a išli k hrobu. Bežali obaja, ale ten druhý učeník bežal rýchlejšie. Predbehol Petra a prišiel k hrobu prvý. Nahol sa a videl tam položené plachty. Dnu však nevkročil. Potom prišiel aj Šimon Peter, ktorý ho nasledoval, a vošiel do hrobu. Videl tam položené plachty, aj šatku, ktorú mal Ježiš na hlave. Lenže tá nebola pri plachtách, lež osobitne zvinutá na inom mieste. Vtedy vošiel aj druhý učeník, ten, čo prišiel do hrobu prvý, a videl i uveril. Ešte totiž nechápali písmo, že má vstať z mŕtvych. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Bratia a sestry, milí priatelia, ktorý symbol Veľkej noci máte najradšej? Ako prvý som tohto roku dostal zajačika. Vlastne nie zajačika, ale takého zajaca veľkého ako slov. Kaplani dostali takých malých mravcov.
Spolu s kuriatkami práve zajačiky symbolizujú nový život a samozrejme ešte k tomu aj vajíčka. Pre nás kresťanov nový život nie len v zmysle jary a plodnosti, ale aj v zmysle zmrtvých stania. Baránok ako ďalší symbol je zas otázkou spojenia s históriou, so starým zákonom. Ale tiež je symbolom obety a samotného Krista, nášho veľkonočného baránka, obetovaného za nás. A je aj s takým prepojením tých profánnych symbolov s náboženským životom, lebo používajú ho aj tí, ktorí veľmi zbožní nie sú, aj pre nás je veľmi dôležitý. Avšak z náboženského hľadiska je asi najsilnejším symbolom Veľkej noci kríž. Znak spásy. Dokonca podľa liturgických noriem sa od obradu Veľkého piatku až do veľkonočnej vigílie pred krížom kľaká ako pred bohostánkom. Hlavný symbol. Pričom je ideálne, keď sa symbol spája s realitou. Vtedy je jeho sila najväčšia. Tak to bolo s najvzácnejšou relikviou kresťanstva v Jeruzaleme so zlatým krížom, v ktorom boli ostatky, teda drevo z Ježišovho kríža. A v určitom pohľade aj veľkonočné ráno spája symbol s realitou. Nemyslím na západnú skutočnosť mŕtvych stania, ale na osobu, ktorá podľa Jánovho evanjelia bola prvá pri hrobe. Mária Magdalena. Podľa Matúša tam bola ešte s inou Máriou, podľa Marka tam bola ešte Salome, Lukáš v prvom priblížení nespomína ani mená, ale len, že tam boli ženy, ktoré prišli z Galilei a sledovali od učenia a potom boli prvé aj pri hrobe. Ale ani jeden zo štyroch evangelistov nehovorí, že by tam bol pred Máriou Magdalenou niekto iný skôr. Proste ona bola prvá. To je realita. Čo je však symbol? Pre mňa osobne práve ona symbolizuje cirkev. Spoločenstvo veriacich. Nie Peter. Peter to je hlava. To je hierarchia. A tak sa to ukazuje aj v tom, ako nám prišli k tomu hrobu, keď Ján pribehol prvý, ale nechal miesto a počkal, kým Peter prvý vojde. Peter ako hlava. A nie je to ani Ján pre mňa, ktorý bol symbolom celej cirkvi. Ján to je mystika a elita, ktorý, ako sme počuli, prvý uveril. I vošiel a uveril. To nehovorí ani o Petrovi, ani o Magdalene. A preto si myslím, že všetkých nás ostatných, takých obyčajných, spája práve ona, Mária Magdalena. Svetica, ktorá sa v zozname svätých neuvádza so žiadnym prívlastkom. Väčšinou hovoríme panna, mučenica a tak ďalej. Ona nie je ani panna, ani mučenica, ani rehoľovca, ani učiteľka cirkvi. Napriek obráteniu a odpusteniu, ktoré získala, ju totiž celými dejinami cirkvi sprevádza iný prívlastok. Hriešnica. Tá, ktorá veľmi hrešila, ale aj veľmi milovala. A preto jej bolo veľa odpustené, aby ešte väčšine milovala. Ona prichádza po sobote prvá v rohu toho, ktorý dal
nový zmysel jej životu. A prichádza taká, aká je, s tým, čo je plná. Lásky i vďaky, bolesti a bezradnosti. A tu zrazu prekvapenie. Prázdny hrob. Nevie, čo má robiť. Nevie. A preto beží. Beží za autoritou. Petrom. A za elitou. Jánom. A keď sa títo od prázdneho hrobu vracajú domov, ona tam ostáva plakať. Jej srdce natoľko zrútil, že nepoznáva toho, ktorý je jeho postavil. A keď Ježiš prichádza, ona si myslí, že je to záhradník. Tak to opisuje Jánovo evanjelium hneď za úryvkom, ktorý sme dnes čítali. Povedzte, nie sme to aj my takí istí? Nie sme jej podobní? Veď aj my sme boli hriešnici. Vlastne sme. Znovu a znovu padáme. Aj my prichádzame v prvý deň týždňa, v nedeľu, za Ježišom s tým, čoho sme plní. Lásky, vďaky, ale aj bolesti, bezradnosti, a niekedy i zlosti a strachu, sťažnosti a hrozieb, radosti a smútku. Aj my veľakrát nevieme, čo robiť. A potrebujeme sa oprieť o niekoho, kto je pre nás autoritou. Či už prirodzenou, alebo náboženskou. A aj my veľakrát kvôli zahľadeniu na svoj zrútený svet nevidíme realitu a nevieme spoznať pravdu a ľudí okolo seba. Kým vlastne sú. Spoločenstvo cirkvi nás je spoločenstvo nedokonalých, ale ochotných. Tých, ktorí napriek všetkému chcú byť blízko Pánu. Aj keď často nerozumejú, o čo tu ide. Som si to tak špeciálne tohto roku uvedomil na Veľký piatok večer. Bol som sa modliť pri 3 Božích hroboch u nás na Zápotočkoch, aj pianistov a nič. Žiadne nadšenie ma nepredilo, žiadne prežitie, žiadne nejaké zjednotenie s Bohom, ktoré by ma naplnilo. Proste žiadne city, nič. A ja som sedel a pozeral. Ale bol som blízko. Veď veľakrát sa hovorí, že cirkev by mala byť taká, a mnohí nadšenci opisujú svoje zážitky náboženské. A keď ich my nemáme, tak si myslíme, že sem nepatrí. Že nie sme skutoční veriaci. Ale cirkev to nie sú len elity, to nie sú len Jánovia, to nie je len hierarchia Petrovia. To sme my, hriešnici, ľudia z Magdaleny. Tí, ktorí potrebujú odpustenie, podporu, vysvetlenie, povzbudenie, lásku. Ale ktorí aj chcú milovať a byť tu prednutí, aj keď to niekedy nezvládnu. A niečo sem tam popletú, alebo zabudnú. Ja som tiež teraz mal čo zabudol. Zabudol som vám povedať, ktorý symbol Vianoc Veľkej noci je mne najbližší.
nie je najbližšia svieca, jej svetlo. A vždy sa teší na veľkonočnú vigíliu a obrad zapálenia veľkonočnej sviece, teda pašká, ako ju ľudovo voláme. Tak trochu nás to svetlo sviece spája s Vianocami, keď naše mestá, kostoly a najmä stromčeky žiaria stovkami sviečok. Na Veľkú noc ostala iba jedna, aj keď sú tu nejaké ďalšie, ale táto jedna, tá hlavná. A vlastne pred veľkonočnou vigíliou iba túto jednu pripravujeme. Jej svetlo je také krehké, že keď ju von zapálime, tak sa niekedy bojím, či nám nezasne, či donesie to svetlo do kostola. A pripomína mi Krista v Getsemanskej záhrade. Krehkého, bezradného, plného strachu, ale súčasne plniaceho Otcovú vôľu. Ostal v tom sám, ale plný lásky a odovzdavosti, ktorá svietila aj v najväčšej tme Veľkého piatku. Aj keď sa schoval do skalnej jaskyne hrobu, v nedeľu ráno znovu zažiari. Nie ako blesk, ale ako svieca. Jemne, krehko, až nepoznané. Ale práve od tejto sviece sa postupne zapálili nielen naše sviece včera večer pred kostolom, ale zapálili sa vierou a nádejou viac než 2 miliardy ľudí po celom svete. Niektoré tie ľudské sviece sú silné a veľké, iné tenké, nízke a slabé. Niektoré svietia jasne, iné ledva svietňajú. Ale všetci sa hlásia ku Kristovi. Všetci spolu tvoríme cirkev, Pánovu vyvolenú. Tak na záver vám chcem poďakovať, že ste túto Veľkú noc svietili so mnou, alebo vedľa mňa. Lepšie by som to povedal inakšie. Ďakujem, že som mohol svietiť s vami. Amen. Pán Boh blahosloví. Od dnes do budúcej nedele máme v liturgickom kalendári veľkonočnú oktávu. Všetky dni prežívame ako jeden deň Pánovho zmŕtvychvstania. Zajtra vo veľkonočný pondelok budú sväté omše ako v nedeľu. Stretneme sa tu okolo 8, ak máte tu prísť. Ostatné dni budú ako zvyčajne cez týždeň. Počas celého veľkonočného obdobia sa na miesto Anjel Pána modlíme Raduj sa, nebies kráľovna. Súčasťou tohto týždňa je aj deviatník k Božiemu milosrdenstvu, ktorý vyvrcholí na budúcu nedeľu o 14:30 slávnostnou pobožnosťou. Program ostatných dní je na nástenkách. V týždni budeme mať aj prvý piatok v mesiaci. Spovednú službu pred večernou svetou omšou zvyšujeme len vo štvrtok od 15. a v piatok od 14. hodiny. Chorých navštívime do sviatosťami vo štvrtok a piatok do poludnia. Adorácia bude klasicky vo štvrtok od 15. odporúčame modlitby za misionárov a v piatok o 14. kedy sa modlíme za prenasledovaných kresťanov. V sobotu pri večernej svätej omši bude krst detí, ktoré o mesiac prvýkrát príjmu Eucharistiu
túto sobotu 2. apríla o 19. v pastoračnom centre u nás na fare. Ďakujem všetkým, ktorí prispeli k dôstojnému sláveniu veľkonočných sviatkov, kostolníkom, ministrantom, lektorom, rozdávateľom svätého príjmania, organistom, spevákom, kvetinárkam, upratovačkám, ľuďom od techniky, ktorí nám zabezpečili projekciu. Včera sme tu mali prenos, ktorí ste boli večer, tak ste videli aj piatok. Teda naozaj všetkým, aj ostatným, veľké Pánu zaplať. Nech vám vzkriesený Pán odplatí vašu námahu hojnosťou duchovných darov. Forum života spolu s dobrovoľníkmi z našej farnosti organizuje akciu Všetko najlepšie k tvojim počatinám. Viac informácií prinesieme na nasledujúcu nedeľu, kedy sa akcia koná, ale to nájdete na výveskách a na web stránke 25. marec.sk. Dnes konáme tradičnú veľkonočnú oferu, pokrieme ňou časť nákladov na reštaurátorský prieskum ako prípravu na projekt opravy Mariánskeho kostola. Ako som spomínal pred týždňom, pýtali sme niečo aj z Ministerstva kultúry, zhruba 40% by sme mali dostať, no ale ostatných 60 budeme financovať z vlastných zdrojov. Na budúcu nedeľu vyhlásila konferencia biskupov Slovenska zbierku na utečencov, ku ktorej sa pridá aj naša farnosť. Konkrétne projekty pomoci si môžete pozrieť na informačných tabuliach alebo na web stránke katolíckej charity. A tam je reklama, časopis Banskobystrických Moslovcov Sále si môžete kúpiť pri východe z kostola. Prajem vám všetkým požehnané veľkonočné sviatky, ktoré vlastne sme včera večer v túto predsvetú noc začali, aby sme si ich naozaj užili plný radosti, pokoja, lásky a nádeje. K tomu príjmite aj záverečné požehnanie. Pán s vami. Pri dnešnej veľkonočnej slávnosti nech vás žehná všemohúci Boh a chráni od nebezpečenstva hriechu. Boh, ktorý vás z mŕtvych staním svojho Syna pripravuje na večný život, nech vás naplní duchovnými darmi. Boh, ktorý vám to prijal po dňoch Pánovho umúčenia, radostne sláviť veľkonočné sviatky, nech vám pomáha dôjsť do večnej slávy. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.